video vás bude stáť 3 minúty. Iný výber vás môže stať až 10 000 eur. Iný developer vám to nepovie, my však áno. Myslíte si, že ste práve dostali zľavu 30 000 eur oproti cene v Grindbergu? Gratulujeme, práve ste natrafili na najstarší developerský trik. To, čo je v iných projektoch nadštandard, je v našom projekte úplne základná štartovacia línia štandardu. Pri navrhovaní projektu Grindberg sme mali možnosť vďaka prístupu developera navrhnúť nadštandardné architektonické a technické riešenia. Návrh sme postavili na použití ušľachtilých materiálov a prvkov v podobe veľkoformátových hliníkových okien, sklených zábradlí, drevených parkiet a gresových obkladov v celom bytovom dome. Súčasťou návrhu bytového domu sú aj exteriérové žalúzie so smart ovládaním, stropné vykurovanie s chladením a výmena čerstvého vzduchu v podobe centrálnej rekuperácie. To sú všetko prémiové riešenia, ktoré sú súčasťou štandardu projektu Grindberg. Nechceli sme, aby naši klienti po kúpe bytu zistili, že majú len štandardný holubyt. Chceli sme produkt, ktorý je špičkový už od prvého momentu. Presne tak. Kým v iných projektoch z vás vyťahnú 30 až 40 000 eur po podpise zmluvy za zariadenie bytu, u nás v Grindbergu je to inak. Bytová rekuperácia, stropné chladenie a kúrenie a iné, to všetko je v štandarde nášho projektu Grindberg. Lacné bývanie neexistuje. Existuje len bývanie, ktorého nepoznáte konečnú sumu. Tu vám v projekte Grindberg otvorene komunikujeme. Naším cieľom bolo vytvoriť benchmark. Ukázať, že sa to dá robiť férovo. Vytvoriť miesto, kde sa nemusíte pýtať na kvalitu, lebo ju vidíte všade okolo seba. Grindberg nie je pre každého, je pre tých, čo vedia počítať. Pozrite sa na naše štandardy sami. Porovnajte si čísla, ale tie reálne, konečné čísla. A zistíte, prečo projekt Grindberg je pre vás ten najlepší projekt.